Pekný večer. Práve sa prechádzam po Bratislavskom hrade. Idem zo stretnutia, kde som sa stretol aj s niektorými z vás. A prechádzam sa tu s výhľadom na Bratislavu, s výhľadom na hrad. A rozmýšľam nad budúcnosťou Slovenska. Rozmýšľam nad tým, že kam kráčame a kam povedú aj tie protesty, ktoré momentálne teraz sú a na ktorých som bol aj ja včera. A videl som, že ubudlo mnoho ľudí, ktorí tam predtým boli a včera neprišli. Tak rozmýšľam, že akú to bude mať koncovku, pretože si to pýta politickú koncovku, pýta si to nejaké politické vyústenie a myslím si, že je dôležité, aby ste neochabli a zostali hlasovať. Zostali hlasovať svojimi nohami a chodili na tie námestia. Pretože inak predávame Robertovi Ficovi do rúk budúcnosť nasledovných mesiacov a rokov, ktoré ešte vládnuť má, a on nám neprinesie rúžovú budúcnosť. Neprinesie nám ani šťastné dni, ani prosperitu na Slovensku. On už je pri kormidle 4. volebné obdobie a vieme, že on ponúka len na studenú misu šošovice. Jeho sociálna politika je zlyhaním po celý ten čas, po ktorý sa on označuje za sociálneho demokrata. A nie je ani sociálny a posledný rok a pol nám ukazuje, že nie je ani demokrat. Zostali sme v Európe na takom medzníku, pretože ešte stále máme reputáciu a 20 rokov sme pestovali dobré vzťahy s našimi zahraničnými partnermi a kým je Robert Fico premiérom, tak nemali sme nejakú významnejšiu návštevu. A aj tie protesty vlastne začali preto, lebo navštívil Putina, prišiel si do Moskvy porady ako starý kovaný komunista, prišiel v podstate za mentálne príbuzným človekom. A toto bol začiatok protestu. A podľa mňa dnes protesty potrebujú novú tému. Áno, pohoršilo nás to, ako si Robert Fico chodí porady do Moskvy k Putinovi, ale posledné týždne je to aj o tom, že hovoríme o zlom sociálnom systéme, o tom, že berie rodinám, že sú tu rôzni papaláši vo funkciách. Teraz máme najnovšie pána Huliaka na stoličke pre ministra športu, čo nemá s tým absolútne čo robiť. Ale toto všetko sú podľa mňa slabé témy na to, aby protesty ďalej pokračovali a aby to malo tú koncovku, ktorú všetci, ktorí tam chodíme, očakávame. Musíme hovoriť o slobode. Potrebujeme hovoriť o tom, že Robert Fico nám dáva svoju misu šošovice, pár eur nám strká do jedného vrecku, hoď z druhého nám berie stovky ďalších eur. Ale to, čo on a tam, kam nás pomaly vedie, je azda nová normalizácia. Je to pomaly, ale isto plíživé tempo nie na západ, k slobodnému svetu, k svetu slobodne zmýšľajúcemu, ale na východ, stadiaľ skadiaľ prišla naposledy normalizácia. Ešte teraz si spomínam na tú slávnu fotku, keď vám o tom hovorím, toho človeka, ktorý mal holé ruky a roztrhnutú košelu na Šafaríkovom námestí a stál oproti tanku. Toto bola realita, keď prichádzala pomoc z východu, takzvaná bratská pomoc, a Robert Fico neponúka nič iné. Ponúka otočenie kormidla týmto smerom a chudobnieme pri ňom už vyše 13 rokov. A podľa mňa je nádejou nová generácia, ktorá prichádza každý rok a dovrší 18. rok života nových 60-70 tisíc prvovoličov, a tí sú nádejou pre najbližšie voľby. Ale potrebujeme im ponúknuť niečo viacej ako nedodržané sľuby, lebo nedodržané sľuby v politike, to je téma 3 desaťročí. Potrebujeme im ponúknuť niečo viacej ako zaostávajúce Slovensko,
ako tému zaostávajúceho Slovenska so zvyškom Európy. Potrebujeme ponúknuť niečo viacej ako to, že sa raz školstvo reformuje. Potrebujeme tejto generácii ponúknuť niečo viac ako to, že pridáme pár eur k dôchodkom našich starých rodičov. Potrebujeme ponúknuť tému slobody. Potrebujeme ponúknuť tému slobodného rozmýšľania, toho, že môžu ísť a že budú môcť ísť stále kam chcú, prísť, skade chcú, naspäť. Potrebujem im povedať, že doma sa bude dobre žiť, že na Slovensku to bude pre nich krajina, ktorú máme radi. A nie, kde prestávame sledovať médiá, prestávame čítať noviny, lebo je to od 10 k 5. A téma slobody je niečo, čo sa stáva veľmi akútne z môjho pohľadu. Je to taký novonárastajúci trend, pretože Robert Fico zrušil množstvo inštitúcií, ktoré garantovali spravodlivosť. A my dnes sme po atentáte na spravodlivosť. Žijeme v dobe, kedy Robert Fico pripravil pôdu na rétoriku, ktorá bude hovoriť o nelegitívnych parlamentných voľbách. Pretože čo iné je to, čo urobil, keď zneužil Slovenskú informačnú službu, keď zneužil Bezpečnostnú radu a hovoril o nejakom puči. Celý ten puč za 2 mesiace, odkedy túto tému otvoril, tak policajti vyšetrili asi toľko, že našli nejakého jedného Ukrajinca, je to veľmi pofiderné, ktorého vyhostili a zakázali nejakým 6 Gruzincom či koľkým prísť na Slovensko, ktorí tu, čo som počul, ani nikdy neboli. Takže bola to čisto vykonštruovaná téma, Slovenská informačná služba zostala zneužitá a Robert Fico si pripravil pôdu na to, aby povedal, že najbližšie voľby budú možno manipulované. Nepochybujem, že on je schopný túto tému priniesť, otvoriť a vieme, že nám chýbajú viacerí, alebo že nám chýba ústavný sudca na ústavnom súde a Robert Fico, Peter Pellegrini a jeho koaliční partneri hovorili o tom, že rozšíria počet sudcov na ústavnom súde a ústavný súd je presne ten orgán, ktorý sa má vyjadriť k tomu, keď vznikne podozrenie alebo otázky ohľadom platnosti volieb. Takže Robert Fico dlhodobo si pripravuje pôdu na takúto retoriku. A to je autokracia. To je plíživá totalita. Hovorím vám to teraz z pozície poslanca Národnej rady a je úplne jedno, či ja budem na budúce volebné obdobie znovu poslanec alebo príde niekto iný z mojej generácie. Ale potrebujeme lídrov v dnešnej dobe. Potrebujeme ľudí, ktorí sa posunú ďalej, ako je populizmus a demagógia, sladké reči o tom, že budú nejaké nové dávky. Prepáčte, budem k vám úplne úprimný. Téma alebo nejaké nové návrhy zákonov na nejaké nové dávky alebo že sa pridá niekomu 10, 20 eur, 100 eur je už málo. Nie preto, lebo by sme nemali na Slovensku 1 000 000 ľudí ohrozených s chudobou. To vôbec nie, túto tému vnímam veľmi citlivo a mám veľmi silné sociálne cítenie. Sám som v živote zažil veľmi náročnú situáciu, kedy som rok bol odkázaný, teda oprave mesiac sme nemali peniaze v rodine, bol taký čas a jedli sme chleba s vajcom, aj ten chleba nám zavesila teta na kľúčku dverí ráno, proste viem, čo to je strádať, viem, čo to je mať ťažký život. Hoď som teraz poslanec, tak mám srdce, ktoré súciti s tými, ktorí majú tieto potreby a ktorým chýbajú peniaze. Ale toto všetko dnes nie je to, čo je to najdôležitejšie a čo je téma číslo 1. Téma číslo 1 je naša sloboda. To, či budeme rozhodovať o našich životoch my sami ďalej, či budeme ďalej slobodnou krajinou a či ďalej budeme môcť formulovať myšlienky slobodne, tak ako si myslíme sa vyjadriť. Pretože Robert Fico hovorí o opozícii, kriminalizuje opozíciu. Robert Fico sa vyhráža občianskej verejnosti nejakými represívnymi opatreniami, áno, toto bolo na začiatku protestov. Hovoril o akýchsi opatreniach, že tu niekto chce útočiť na vládne budovy. My sme na to zabudli. Ako keby na tých námestiach dnes už odznieva všeličo možné. Ale odkazujem týmto všetkým ďalším rečníkom na námestiach, na ďalších protestoch.
poďme otvoriť a spoločne hovoriť o jednej jedinej téme. To je téma slobody. Ján Palach svojho času musel zobúdzať svojich susedov, kolegov z takej letargie a zaslepenosti, alebo ani nie zaslepenosti, ale z takého zmierenia sa s realitou. Že proste je tu normalizácia a je tu bolševik a takto to bude. A Ján Palach ich zobudil. Dneska nikto nemá Jána Palacha za niekoho, kto prišiel o život. Neberme si príklad. Prišlo to najcennejšie, čo mal. Dnes je to hrdina. Dnes je to človek hodný pamätania si toho, že je tu čosi viacej ako život. Je tu čosi viacej. A to je sloboda. Pretože ak žijeme život, ktorý má v rukách niekto iný, ak o našom živote rozhoduje niekto iný, ak nám hovorí, čo si máme myslieť, ja si pamätám, ako to bolo za socializmu, preto, lebo mi to povedala moja mama. Moja mama mi povedala, že jej komunisti zakázali ísť do školy, ktorú si vybrala. Pretože proste bola veriaca. Stará mama jej chytala na autobusovej zastávke rukou ústa, keď sa chcela vyjadriť k tým, ktorí boli aktuálne pri moci. To je život v neslobode. To je život, keď o vašom živote rozhoduje niekto iný. A diktuje vám, čo máte si myslieť a čo si už nemôžete myslieť. Ako máte žiť, či budete študovať, alebo nebudete, alebo aj či nebudete žiť. Aj o tom je život v neslobode. Spomeňme si na ľudí, ktorí skončili v Jachimove. Na pracovné tábory a bane. Toto všetko priniesli totality a to je úplne jedno, že či ten autokratický režim v minulosti prišiel z Nemecka alebo z Ruska. Tieto myšlienky sú tu stále. Naše školstvo, myslím, že za celú našu samostatnosť malo vyše 24 ministrov školstva. Preto je v takom úpadku. Dnes, ak niečo potrebujeme, tak je to vzdelanie. Slobodné myslenie, rozprávať sa medzi sebou a nechať zaznieť hlas ľudí, ktorí pochodili svet a ktorí rozmýšľajú slobodne a rozmýšľajú o ľudskej dôstojnosti. A nie sú to zbabelci a otroci, lebo Robert Fico je otrok. Musíme si povedať otvorene, že Robert Fico už dlho nemá vládu nad svojím životom. Robert Fico je otrok svojich kolegov, s ktorými spáchal to, čo spáchal, rozkradol, koľko rozkradol. Robert Fico je otrok oligarchov. On nezmýšľa slobodne, to není slobodný človek, on téme slobody nerozumie. On dnes hovorí o miery, ale je to len prázdna floskula. On si nevie predstaviť, že by sa za niečo obetoval. On si nevie predstaviť, že je čosi viacej a že sú aj vyššie hodnoty. A to je presne téma, ktorú potrebujeme otvoriť na protestoch. Nie preto, lebo ako on hovorí, že my sa hrnieme na front a chceme bojovať, nič také. Všetci chceme mier, všetci chceme pokojne žiť, všetci chceme mať čas na svoje rodiny. Ale my sme hodnotoví ľudia. My sme ľudia, ktorí vnímajú čosi viacej, ako je len novodobé zotročenie, ktoré nám ponúka Robert Fico. Že nám dá nejakú novú dávku a že nás svojou aurou oslní nejaký dobre hovoriaci líder a nahovorí nám, že pod ním bude kľud a pokoj a prosperita. Keď vymeníme týchto demagogov a populistov a chcem povedať, že nie všetci sú rovnakí. Ja vidím aj dnes v parlamente medzi kolegami množstvo správnych, čestných, hodnotových ľudí. Sú v politike ľudia, ktorí sú čestní a majú chrbtovú kosť. Keď títo ľudia prídu opäť k moci, tak budeme žiť v slobodnom svete, z ktorého nás momentálne Robert Fico ťahá preč. Rozprával som sa trošku viacej, ako som plánoval, ale myslím si, že je to veľmi dôležité posolstvo. Práve nad ním rozmýšľam. Už dlhodný čas tu na hrade v Bratislavskom. Srdečne pozdravujem. Napíšte mi svoj komentár, čo si o tom myslíte a či to vnímate rovnako. Veľmi rád si vypočujem aj váš názor a určite prídem na ďalší protest. Neuverme Robertovi Ficovi a nenechajme
sa prehlušiť množstvom iných tém a zlyhaní, ktoré táto vláda má. Toto potrebujeme teraz, cítim to tak, dať na námestiach, na vedľajšiu kolaj, hovoriť o téme slobody, o slobodnom zmýšľaní, slobodnom svete a tom, ako skutočne dosiahnuť mier aj, že za čo bojujú ľudia na Ukrajine, lebo oni vedia, čo je to žiť pod ruskou čižmou. Vedia to Poliaci, ja som študoval vo Varšave a Poliaci majú veľmi zlú pamäť, teda veľmi dobrú pamäť a veľmi zlú skúsenosť s tým, čo im urobil Rus svojho času. A to teraz neútočím na Rusov, ja na nich nechcem vytvárať teraz obraz o nich, že to sú nejakí neľudia, ale jednoducho majú vládu, ktorá napadla nášho suseda. Putina a jeho nohsledí nám chcú zobrať slobodu. Chcú zobrať slobodu ľuďom na Ukrajine. A Robert Fico hovorí, že holý život je tá najväčšia hodnota a ja hovorím, že život je obrovská hodnota, ale pokiaľ o vašom živote rozhoduje niekto iný, tak sloboda vtedy znamená viac. A ukázalo nám to množstvo hrdinov, ktorí majú postavené pamätníky a my im tam dnes nosíme kvety. Hovoríme, že bojovali za našu slobodu, aby sme mohli žiť v slobodnom svete a rozhodovať o svojich životoch. A na základe našich talentov a vlastnej snahy dosiahnuť úspech v živote a mať sa dobre. A Robert Fico hovorí, že nie. Keby sme mali žiť len pri mise Šošovice a mať len holý život, takže to stačí. Hovorím, že dá sa žiť lepšie. Ja hovorím, že máme naviac. A vieme robiť tú politiku my na Slovensku hrdo, vieme ju robiť pokojne, bez toho, že by sme musel nás nazývať nejakými vojnovými štváčmi a vieme dosiahnuť mier. Ale nie za každú cenu. Ale mier, ktorý zostane a v ktorom budú ľudia žiť slobodne. Pekný večer.